Silvestrovská cesnaková nátierka. Klasika, ktorá patrí medzi najobľúbenejšie a tradičné pohostenia. Ak máte radi cesnak, tento recept si určite zamilujete. Práve cesnak je jej dominantou a dodáva jej výraznú chuť. Táto nátierka sa skvele hodí k pivu, ale aj k vínu a je ideálnou voľbou na rôzne oslavy či príjemné posedenia s priateľmi. Na Silvestra sú nátierky ako stvorené na jednohúbky, chlebíky alebo jednoducho k čerstvým zeleninovým tyčinkám. Silvestrovská cesnaková nátierka je chuťovo výrazná, zároveň krásne krémová a lahodná. Tak poďme na to, tu je postup. Do misky pridáme zmäknuté maslo, tavený syr, nastrúhaný syr, kyslú smotanu, roztlačený cesnak. Všetko spolu dobre vymiešame. Dobrá rada. Ak necháme cesnakovú nátierku so syrom v chlade odležať 30 minút, chute sa nádherne prepoja. Kto má rád aj pálivé, môže pridať aj nadrobno nakrájanú čili papričku. Nátierku následne dochutíme soľou a mletým čiernym korením podľa chuti. Ak tavené syry nemusíme, pridáme namiesto neho smotanovú nátierku, žervé alebo lučinu v rovnakom pomere. Silvestrovskú cesnakovo-syrovú nátierku natierame na jednohúbky alebo chlebíky. Tie ešte dozdobíme podľa fantázie. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám nátierka podarila. Všetky moje recepty sú aj na mojej web stránke. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like a odber na kanál na ďalšie recepty. Budem rada. Dobrú chuť vám želám a pekný Silvester.